Fuj, táto je ešte vlhká. Fuj, keď na ňu zatlačím, niečo z nej vyteká. Fuj, tak na ňu netlač, proste ju odlep. Som si istý, že týmto škola porušuje naše ľudské práva. Pokiaľ si švihneme, budeme sa ísť môcť ku mne ešte zahrať. Bude doma aj Jenny? Vieš, že neznášam choroby krv a hníz. Jenny nemá žiaden hníz. Videl si, aké má na hlave žily? Kámo, ja ak zbadám žilu na hlave, som mimo. Jenny nemá žiadne žily. Jediná trochu nechutná vec je katéter, ale na ten sa nemusíš pozerať. Úplne si to pokašľal. To je ako s haváriou. Vieš, že by si nemal, ale kúkneš sa, lebo musíš. Dokončíme to už.